Minulýkrát sme sa pozreli, začali sme s novou oblasťou Slova Božieho, s novou nielen jednou knihou, ale ako sme si to aj povedali, že spoločne budeme paralelne sa pozerať na obe tieto knihy, knihy kráľov a na knihy kroník, aby sme sa vlastne pozerali na tie príbehy, ktoré sú mnohé vlastne zdvojené, a nachádzame tam vlastne dva prípady, to, alebo teda dva opisy toho jedného istého príbehu. V tomto minulom pozeraní sa na túto celú situáciu sme vlastne si povedali, že máme tu takú špecifickú situáciu v týchto knihách, že obsahuje veľmi veľa príbehov, veľmi veľa ľudí, medzi nimi najviacej tam je kráľov, podľa toho sa aj volajú tieto knihy, knihy kráľov, a opisuje život približne 40 kráľov, ktorí vládli nad Judskom a nad Izraelom, ale okrem toho nachádzame ešte zapísané aj príbehy, životy ešte ďalších 25 prorokov, niektorých viacej, niektorých menej. A tak ako nám to aj tu na tomto obraze je ukázané, že také je to zapletené, lebo vlastne mnohé z týchto mien sa prelínajú, teda životy týchto mužov sa prelínajú. Jednoducho potrebujeme jedno po jedno vlastne tak ísť, pristúpiť k tomu, že by sme toto klubko rozplietli a že by sme mohli pochopiť, ktorý je ten zmysel za všetkými týmito príbehmi. Lebo určite, ako je to možno aj prípad s inými historickými knihami, ktoré sme si vzali do ruky, pokiaľ nie sme zainteresovaní za históriu, tak nám to bude veľmi nudné a nezaujímavé. A na prvý pohľad nám to môže byť aj práve aj táto oblasť Biblie. Ale môj cieľ je, že by sme mohli na tento oddiel Slova Božieho, na tieto knihy, knihy kráľov a knihy kroník, že by sme sa pozreli novými očami, aby sme si mohli uvedomiť, že aj za tými menami, za tými číslami, ktoré sa tu nachádzajú, že nachádzajú sa ľudia, ktorí vlastne boli tak z krvi aj mesa, ako sme aj my, a že môžeme sa vlastne z ich životov poučiť aj pre náš život. Všetci títo ľudia, ktorí sú tuto napísané, ich mená, nám môžu slúžiť ako príklady, buď v dobrom, alebo v zlom. Že by sme videli, kde oni chybili, že by sme my tie chyby neopakovali. A v čom robili dobre a poslúchali Hospodina a slúžili mu, v čom aj my môžeme vlastne to robiť tiež a na ten spôsob Boha osláviť aj vo svojom živote. Ale prvý ten, s ktorým začneme dnes, alebo teda už s ktorým sme minulýkrát aj začali, je kráľ Šalamún. A videli sme, že vlastne kráľ Šalamún bol veľmi významná osobnosť a že jeho vplyv presahoval hranice Izraela v tom, že bol veľmi významný a veľmi múdry muž a mnohí ľudia obdivovali ho za toto. Keď jeho otec Dávid zomrel, tak on sa stal tým novým kráľom, bol pomazaný a od samého začiatku bol veľmi milovaný ľuďmi. Aspoň nám Slovo Božie takto ukazuje, že každým rozhodnutím, ktoré doniesol, sa zdalo, že bol bližšie k Bohu a bol bližšie aj k ľuďom, nad ktorými vládol. A tak vlastne je významný, toľko je významný jeho život alebo jeho služba, že čítame, že jednou príležitosťou sa sám Boh mu zjavil a pýtal sa ho, čo si praješ, aby som ti dal? A čítame, že od všetkých vecí, ktoré si mohol Šalamún pýtať, pýtal si múdrosť, aby vedel spravovať národ, ktorý mu bol zverený. Že by vedel na rozumný spôsob pristupovať k tejto službe, ktorá mu bola zverená. A čítame, že táto odpoveď sa Bohu veľmi páčila a on mu zasľúbil, že nie len, že mu dá tú múdrosť, ktorú si prosil, že by naozaj vedel spravovať zodpovedne
izraelský národ, ale že mu dá aj to, čo si nežiadal. Že mu dá slávu, že mu dá bohatstvo, že jeho meno bude veľké. A tiež ten vzťah, ktorý mal Šalamún s Bohom, bol viditeľný aj v tom, že velelepný chrám dal postaviť. Chrám, ktorý nebol dovolený jeho otcovi, že by ho postavil Dávidovi, lebo mu bolo povedané, že pretože bol bojovník a že prelial mnohú krv, jeho syn bude ten, ktorému Boh dovolí, aby tento chrám postavil. Podľa opisov, ktoré nachádzame, ako ten chrám vyzeral, sa niektorí nazdávajú, že to mohlo byť takto, ale skutočnosť je taká, že naozaj nikto nevie presne. A tie čísla, ktoré sú tam uvedené, tie miery, aké to bolo veľké, koľko tam bolo najmä zlata použité, mnohí sa nazdávajú, že toto je vymyslené, že to je prehnané, že to nie je možné, že by toľko veľa zlata alebo iného drahokamu, že by bolo použité na stavbu tohto chrámu. Ale podľa toho, keď čítame vlastne o živote Šalamúna aj tuto v prvej knihe kráľov, aj v druhej knihe Kroník, tak zisťujeme, že on bol naozaj vplyvný muž, Šalamún, a že okolité národy mu platili každoročne daň, ktoré vynášali ohromné množstva tých daní. A mnoho z nich vlastne bolo, že platili priam v zlate. Odkiaľ bolo toľko zlata v tejto oblasti, v tejto krajine, v týchto chudobných krajinách, to nie je celkom jasné, ale to, čo vlastne nám aj samé slovo Božie hovorí, že striebro už takmer nemalo žiadnu hodnotu, že toľko ho veľa bolo v meste, a tiež aj zlata bolo toľko veľa v meste, že mnohé veci boli buď pozlatené, ale mnohé z tých vecí z toho náradia, ktoré bolo aj v chráme, bolo urobené z rídzeho zlata. Dodnes je taká diskusia medzi mnohými cirkvami, medzi mnohými ľuďmi, že či je to potrebné naozaj na tento spôsob konať. Keď sa pozeráme na minulosť, tak niektoré obdobia dejín vyprodukovali niektoré z najkrajších kostolov, ktoré poznáme, ktorým sa každý obdivuje a vyráža to dých, keď sa pozeráme na tie velelepné stavenia, ktoré vlastne ľudia v minulosti postavili na slávu Božiu. A znovu otázka je, či je to naozaj potrebné? Pokiaľ odpoveď by mohla byť takto. Boh si zaslúži to najlepšie, čo mu môžeme dať. Boh si zaslúži to najbohatšie, najvzácnejšie, čo máme, že by jemu patrilo. Z toho hľadiska to nie je prehnané. Ale na druhej strane si potrebujeme uvedomiť, že keď sa na tento spôsob, keď pristupujeme k tomu, že chceme postaviť niečo ohromné pre Pána, niečo takéto veľkolepé, to sa stalo s Jeruzalemským chrámom, to sa stalo aj s mnohými kostolmi, ktoré boli postavené v minulosti, že zrazu začalo sa diať niečo iné v srdciach tých ľudí, ktorí tieto budovy postavili. To je, že začali pyšnieť a začali jednoducho byť pyšní na to, čo svojimi rukami dokázali. A už zase nie Boh bol oslavovaný, ale boli oslavované budovy. Budovy sú tie častokrát, ktoré vyrážajú dých, ale neviem, či som počul niekedy, že by niekto povedal,
že to, čo Boh pre mňa urobil, mi vyrazilo dých. Ľudia fotia, robia rôzne fotky, alebo jednoducho rozprávajú o budovách, ale cirkev nie je budova. Cirkev, to sme my, to sú ľudia a nezáleží na tom, kde sa vlastne stretávame. Či sa stretávame vo veľkej, veľlepnej budove nejakej, alebo v malom dome, alebo niekde na lúke, pokiaľ sme my tam prítomní a pokiaľ je Pán Ježiš prítomný uprostred nás, my sme cirkev. To neznamená, že nemáme stavať priestory, na ktorých budeme prichádzať, aby sme Boha oslavovali. V žiadnom prípade. Potrebujeme mať nejaké miesto, ktoré bude určené na miesto bohoslužby, ako miesto stretávania, kde budeme mať spoločenstvo jedni s druhými, ale kde budeme mať aj spoločenstvo s Bohom. Toto bolo miesto zamyslené presne takto. To bolo miesto, na ktoré zďaleka prichádzali ľudia, že by sa stretli s Bohom. Že by cez obetovanie, cez tie obete, ktoré prinášali, že by Bohu slúžili. Že by sa zúčastnili tých bohoslúžieb, ktoré sa konali v chráme. Že by sa modlili a že by boli bližšie k Bohu. Ale už hneď vtedy bolo jasne povedané, že Boh chce poslušné srdce. Boh chce, aby všetky tie príkazy, ktoré zaniechal cez svojho služobníka Mojžiša a ktoré boli mnohokrát aj potom opakované, že by ľudia zachovávali tie slova. Že by podľa tých slov žili. A už cez Šalamúna, ktorý sa obrátil ľudu vtedy, a keď rozprával, čítame, že sa aj modlil, že by naozaj Pán Boh zostúpil a že by prebýval uprostred svojho ľudu, čo sa naozaj aj stalo. Už vtedy Šalamún jasne ukázal na tie možnosti, čo môže sa stať, ak Boha budeme poslúchať, ak mu budeme slúžiť, tak Pán Boh bude pri nás, zostane uprostred nás a tento dom zostane stáť. Ale ak od Boha sa odvrátime, ak zabudneme na Neho, ak odídeme od Neho, ak nebudeme dbať na Jeho prikázania, na Jeho slova, tak Hospodin nás opustí, tento dom bude zbúraný, toto mesto bude zničené. Tieto slova boli jasne vyslovené a žiaľ, tieto slova neboli len prázdnou nejakou vyhrážkou, ale to boli slova vlastne zasľúbenia. A naozaj sa tak aj stalo. Nestalo sa to razom, bolo to potrebné niekoľko storočí, že by prišlo k tomu, že by mesto Jeruzalem bolo zničené, ale prišla aj tá chvíľa, kedy Jeruzalem bol zničený a keď sa zdalo, že Hospodin navždy opustil svoj ľud. Ale ten začiatok aj toho izraelského ľudu, izraelského kráľovstva, aj keď sa začal tak trošku ťažko, by sme mohli povedať, pod vládou kráľa Saula, sa upevnilo pri Dávidovi a pri Šalamúnovi, sa zdá, že to začalo kvitnúť. A naozaj tá múdrosť, ktorá bola daná Šalamúnovi, presahovala hranice Izraela, že aj čítame, že kráľovná zo Sáby alebo zo Šáby prišla, že by sa pozrela na tento div. Čo je to za muža, o ktorom tak ďaleko sa dopočula o tom, že čo urobil aj ako žil. Bolo to najkrajšie obdobie alebo najlepšie obdobie v dejinách Izraela, ktorá sa už viac nikdy nezopakovalo. Žiaľ, toto bolo veľmi zložité a všetko sa začalo vlastne tým, prvých 10 kapitol prvej knihy
kráľov nám hovorí práve o tom, ako Šalamúnovi sa všetko darilo. Ako bol naozaj požehnaný Bohom a to bolo sa nám zdá, že pretrvalo až do konca jeho života. Ale 11. kapitola úplne mení svoj smer. A on tam čítame, že nám slovo Božie o Šalamúnovi hovorí takto. Šalamún miloval mnohé cudzinky. Faraónovu dcéru, Moabčanky, Amončanky, Edomčanky, Sidončanky, Chetitky pochádzali z národov, o ktorých vydal Hospodin Izraelitom zákaz. Nestýkajte sa s nimi a oni nech sa nestýkajú s vami. Mohli by nakloniť vaše srdcia svojim Bohom. Toto bolo mnohokrát v dejinách Izraelu opakované, že by to nerobili. A stalo sa presne toto. Šalamún, za ktorého čítame, že mal 700 žien, urodzených žien a ešte ďalších 30 vedľajších žien, 300 vedľajších žien, znamená šialenstvo, medzi nimi to boli ženy, ktoré boli cudzinky, ktoré odvrátili jeho srdce od Hospodina. My si to nevieme ani predstaviť, že 700 žien, aj 300 vedľajších žien, 1000 manželiek, ktoré ovplyvnili jeho srdce do tej miery, že nie len Šalamún kvôli tomu dopadol zle, ale aj to nechalo ťažké následky na celý Izrael a na budúcnosť Izraela. Od 4. verša tejto nám 11. kapitoly hovorí takto slovo Božie. Kráľ Šalamún zostarel, ženy v ňom vzbudili taký záujem o iné božstva, že prestal byť plne oddaný svojmu Bohu Hospodinovi, ako bol jeho otec Dávid. Šalamún chodil za Aštartou, bohyňou Sidončanov, za Milkomom, ohavnosťou Amončanov. Tu nám je jasne napísané, že už keď prišiel ku koncu svojho života, namiesto toho, že by sa pozrel na to, čo dosiahol, čo mu Pán Boh dal, on sa rozhodol, že pôjde za tým, čo vidí. Za tým, čo jeho manželky, ktoré vôbec neuznávali Boha, ktoré mu priniesli. Toto bola tragédia, ktorá sa len začínala. A ďalej čítame, že hovorí, a vtedy postavil Šalamún na vrchu oproti Jeruzalému výšiny Kemošovi ohave Moabčanov a Molochovi ohave Amončanov. To isté urobil pre všetky svoje ženy cudzinky, ktoré prinášali svojim božstvám kadidlové a iné obete. Nielen, že si povedal, dobre, vy ste moje manželky, vy slúžte, ktorému Bohu chcete, aby ste slúžili, ale on sa priklonil k ním. Zdá sa nám, že nie je nám tu napísané, že on prestal dbať na Hospodina, ale tu píše, že jeho srdce už nedbalo na Hospodina tak ako predtým. To znamená, že jeden deň v týždni možno išiel za Bohom, možno v sobotný deň, ktorý bol aj podľa Mojžišovho zákonu, že pristupoval k Hospodinovi, že sa modlil, ale potom tie ďalšie dni boli snáď rezervované každý deň za iného Boha. A úplne stratil dotyk s realitou, lebo odchádzal za Bohmi, ktorí boli falošní bohovia. A nie len, že priznával týchto bohov, ale aj sám pálil, prinášal teda obete aj týmto božstvám. Toto bola naozaj tragédia, ktorá sa začala tuto v Šalamúnovom živote, ktorá ovplyvnila nielen jeho ďalšie rozhodnutia, jeho život, ale ovplyvnil osud aj celého izraelského národa
za následovné generácie. Veľmi jasné slova nachádzame, ktoré boli povedané cez Mojžiša aj cez iných prorokov, že Izraelci sa nemajú čo dávať do styku s ostatnými, s okolitými národmi práve pre túto situáciu, ktorá nastala. Že by srdce človeka, ktorý patrí Hospodinovi, že by si nepomyslelo, no aký som ja chudobný, alebo aký sme my chudobný národ, že máme len jedného Boha. A pozri títo naši susedovci, oni majú 10 bohov. Ako je to krásne, keď môžem namiesto len jednému Bohu slúžiť 10 bohom. Nevieme, čo prechádzalo cez myseľ tomuto mužovi, Šalamúnovi, ale keď aj už v novom zákone z historických tiež záznamov zistíme, že to bola jedna z vecí, kvôli čomu sa vysmievali aj Židom, aj kresťanom. Akí sú chudobní, že majú len jedného Boha. A Rímania, ktorí boli veľmi civilizovaní, Gréci, ktorí boli tiež veľmi vznešení, tak oni mali celé zástupy božstiev. Šalamún, ktorý mal taký veľký potenciál a tak nízko padol. Jemu Pán Boh dal veľkú múdrosť, dal mu veľké bohatstvo, dal mu meno veľké a to všetko vlastne spôsobilo, že by krok po krok on od Boha odišiel. Preto potrebujeme naozaj veľmi dobre dávať pozor, čo si od Boha žiadame. Pretože aj v našom živote to môže byť prípad, že veci, ktoré sa nám dostanú do rúk, nás môžu od Boha vzdialiť, tak ako vzdialili aj Šalamúna. Šalamún bol kráľ, ktorému dvakrát čítame, že Boh sa zjavil. Aj dvakrát bol upozornený. Neodvracaj sa odo mňa. Neodvracaj svoje srdce a svoju myseľ od príkazov, ktoré som ti dal. Ale zostaň mne verný a ja ťa požehnám. A nie len, že teba požehnám, ale aj všetkých tých, ktorí prídu vládnuť po tebe. A napriek tomu, že bol upozornený, ako keby zabudol na tieto všetky slova upozornenia. A napriek tomu, že aj žalmy, za ktoré sa predpokladá, že Dávid bol autorom väčšinou, ten prvý žalm, ktorý je vlastne akýsi úvod aj do celej knihy žalmov, medzi ostatným hovorí, že blahoslavený je ten, ktorý nechodí podľa rady bezbožných, ktorý nestojí na ceste hriešnikov a ktorý nesedáva v kruhu posmešníkov. Len ten prvý riadok, keby Šalamún bol počul, alebo keby si opakoval, a je veľmi možné, že on tieto slova poznal, blahoslavený je ten, ktorý nechodí podľa rady bezbožných, tak by zachoval seba pred veľkým nešťastím a zachránil by aj Izrael pred veľkými problémami, ktoré prišli po jeho smrti. My nemôžeme sa riadiť podľa rady toho, ktorý nedbá za Boha a že by sme očakávali, že by nás Pán Boh požehnal. To jednoducho je nemožné. Ak by som ja teraz povedal, nemám čo jesť, nemám dosť peniazy, aby som si kúpil jedlo a teraz niekto nám poradí, no ukradni, veď to je, prečo by si musel hľadovať, ukradni. A keby sme to my urobili, môže z toho byť niečo dobré? Nemôže. Možno tie následky nebudú zlé,
ako možno za nejaký iný prípad, ale to nikdy z toho nevyjde požehnanie, to nikdy nedopadne dobre. A tak vlastne, keď sa pozeráme na tie knihu prísloví a knihu kazateľa, ktoré sú pripísané Šalamúnovi, tak zrazu sa pýtame, ale kde je ten muž, ktorý mal takú veľkú bázeň pred Hospodinom, ktorý mal takú múdrosť pred Bohom, že bol múdrejší od všetkých ľudí na svete, ako je možné, že on odišiel od Boha? Možno kľúč môžeme nájsť práve v slovách knihy Príslovia, 19. kapitola, 27. verš. Nachádzame slova, ktoré určite aj sám Šalamún vyslovil a povedal: prestaň, syn môj, počúvať napomenutia a zatúľaš sa od rozumných slov. Ak teda prestaneš počúvať napomenutia od Boha, ak prestaneš počúvať múdre rady, zbožné rady, tak veľmi zlé dopadneš. A zdá sa, že aj tieto slová, ktorými on, tým, že mnohokrát nachádzame oslovenie v knihe Prísloví, syn môj, mnohí sa nazdávajú, že on svojmu synovi dával rady, synovi, ktorý aj po ňom sa stal kráľom, na aký spôsob má byť múdry pred Bohom. A v knihe Prísloví nachádzame množstvo slov, ktoré nás môžu zachrániť. Ktoré môžu zachrániť našu dušu pred večnou smrťou. Ale zdá sa, že tieto všetky slova, ako keby Šalamún zabudol. Toto je rada, ktorú potrebujeme aj my mať na mysli v každej chvíli. Aby sme si uvedomovali, že vtedy, keď odídeme od Hospodina, vtedy, keď odídeme od Jeho slova, keď prestaneme dbať na Božie slovo, nemôžeme očakávať požehnaný život. Nemôžeme očakávať, že sa nám bude dobre viesť, ak jednoducho povieme: Bože, ja nechcem za teba vedieť. Ak by sa nám aj darilo dobre, je to všetko len dočasné. A ďalšie potvrdenie nachádzame toho v slovách 73. žalmu, kde sa Dávid pýta: ako je možné, Bože, že ty dovolieš mojim nepriateľom, že by sa im tak dobre darilo? Veď ja tebe slúžim, ja teba nasledujem, ja robím všetko to, čo si mi ty povedal, a pozri, ako sa ja trápim, a tí moji nepriatelia, im sa tak dobre darí. Ale aj on si uvedomuje, a to aj na záver tohto žalmu hovorí: ale potom som sa upokojil a uvedomil som si, že aký koniec prichádza na tých, ktorí sa vzopreli voči slovu Božiemu, ktorí sa protivia Hospodinovi. Uvedomil som si, že koniec tých ľudí nie je dobrý, nie je príjemný, ale za to na druhej strane koniec tých, aj celý život tých, ktorí Bohu ostávajú verní a poslušní, prináša veľké potešenie, veľkú radosť, veľké požehnanie. O tejto druhej polovici Šalamúnovho života čítame, že až 40 rokov vládol v Jeruzaleme. A čítame, že preto Pán Boh dovolil, že by tak dlho vládol pre Dávida. On veľmi ľahko mohol jednoducho hneď zrušiť Šalamúna a proste postaviť jeho syna, aby vládol, alebo niekoho iného, kto mu bude poslušný, že by našiel niekoho iného. Ale čítame, pretože zostal, pretože zasľúbil Dávidovi,
že jeho potomstvo bude, bude vládnuť, preto aj Šalamún zostal až do konca svojho života kráľom. Aj v tom nachádzame znovu to uistenie, že aj vtedy, keď my nie sme verní Bohu, Boh je aj ďalej verný. Že na Boha sa môžeme spoľahnúť, že v každej chvíli on splní to, čo slúbil. Ale druhá strana tej mince, že Boh splní to, čo slúbil, je, že aj tých, ktorí sa protivia Bohu, nenechá bez trestu. Tí, ktorí sú neposlušní, tí, ktorí sa nechcú pred Bohom pokoriť, takí ľudia tiež nemajú svetlú budúcnosť, jasnú budúcnosť. Teda nezisťujeme takmer nič iné viacej zo života Šalamúna, len zisťujeme mená dvoch mužov, ktorí sa ako keby postavili jemu do ako nepriatelia. Jeden z nich sa bol Edomčan Hadad a on bol tiež jeden z tých, ktorý vlastne sa postavil proti Šalamúnovi, ale oveľa viacej tak do podrobnejšie zisťujeme jedného ďalšieho muža a to bol Jarobeam, ktorý bol jeho otec tiež bol kráľov služobník, jeho otec sa volal Nebat. A čítame, že v jednej chvíli Šalamún začal stavať jedno mesto Milo a medzi nimi videl, že tento muž Jarobeam bol veľmi schopný muž a postavil ho, aby bol správca nad všetkou nútenou prácou Jozefovho domu. To znamená, že nad celým kmeňom, nad všetkými pracovníkmi z toho kmeňa on bol postavený, že by vlastne správoval všetky tieto práce. Bolo to veľmi vysoké postavenie a čítame, že práve tohto muža, znamená, že Jarobeam, raz keď išiel z Jeruzalema, stretol ho jeden prorok Achia, ktorý bol Boží prorok. A tu čítame jeden veľmi dôležitý príbeh, ktorý znieje takto. Mal na sebe, teda Jarobeam, mal na sebe nový plášť a na poli boli len oni dvaja. Tu uchopil Achia, prorok, nový plášť, čo mal na sebe a roztrhol ho na 12 kusov. Jarobeamovi povedal takto. Vezmi si 10 kusov, lebo takto vraví Hospodin Boh Izraela. Odtrhnem kráľovstvo od Šalamúna a tebe dám z neho 10 kmeňov. Zo všetkých izraelských kmeňov mu zostane len jeden. A to len pre môjho služobníka Dávida a Jeruzalém mesto, ktoré som si vyvolil zo všetkých izraelských kmeňov. Pretože ma opustili a uctievali sidonskú bohyňu Aštartu, moabského boha Kemoša a amonského boha Milkoma. Nechodili po mojich cestách a zanedbávali to, čo uznávam za správne, totiž moje ustanovenia a právne predpisy. Šalamún konal ináč ako jeho otec Dávid. Kráľovstvo mu však z ruky nevytrhnem, ale ho ponechám doživotne kniežaťom. Pre mojho služobníka Dávida, ktorého som si vyvolil a ktorý zachovával moje prikázania a ustavenia. Z rúk jeho syna však odnímem kráľovstvo a 10 kmeňmi a dám ho tebe. Jeho synovi ponechám jeden kmeň, aby sa tak navždy uchovala svieca môjmu služobníkovi Dávidovi predo mnou a v Jeruzaleme v meste, ktoré som si vyvolil, aby tam zostávalo moje meno. Teba si však vezmem, aby si vládol nad všetkým, čo len chceš. Staneš sa kráľom nad Izraelom. Ak poslúchneš všetko, čo ti prikážem, ak budeš chodiť po mojich cestách, konať to, čo uznávam za správne, zachovávať moje ustanovenia a moje príkazy, ako to robil môj služobník Dávid, zostanem s tebou a postavím ti trvalý dom, ako som postavil Dávidovi a dám ti Izrael.
tento chlapec Jarobeam, ktorý vôbec nebol kráľovského pôvodu, si mohol na tieto slová pomyslieť, že tento muž je, sa zbláznil. Ako aby som sa ja stal kráľom, keď ja s tým nemám nič. Šalamún je teda kráľ a ani sa to nezdalo, že by bolo možné, že by naozaj kráľovstvo bolo Šalamúnovi vzaté. Ale žiaľ, to je to, čo sa presne splnilo. Slová proroka Achiusa sa naplnili a vlastne čítame, že na nejaký spôsob Šalamún zistil tieto slova a pokúšal sa vlastne Jarobeáma zabiť, nie na napísané na aký presne spôsob, a takže vlastne Jarobeám ušiel do Egypta a tam sa skrýval, kým Šalamún nezomrel. Veľmi zvláštne, čo sa tuto udialo, ale vidíme, že toto bol okamih, kedy sa všetko zmenilo aj v Izraeli. A všetko toto sa stalo. Táto veľká zmena nastala len preto, že Šalamún nezostal verný Bohu. Mal taký veľký potenciál. Pán Boh mu dal takú veľkú múdrosť. Ale on tie dary, ktoré mu boli dané, zneužil a na ten spôsob Boží hnev vyvolal nielen na svoj život, ale aj na život všetkých Izraelcov. To je to, čím budeme prechádzať aj následovné naše biblické hodiny. Pri tom, keď Šalamún zomrel, naozaj sa tak aj stálo podľa slov proroka Achiu, že Izrael sa rozdelil. Izrael už viacej nebolo jednotné kráľovstvo, ale bolo rozdelené na dve kráľovstvá. Na južné, ktoré nieslo názov Judsko, pretože tam zostalo len jeden ten kmeň, tak ako bolo zasľúbené podľa toho plášťa. A na severe, pretože tam bolo ďalších 10 kmeňov, zostalo mu meno Izrael. To by sme povedali, že asi matematika týmto ľuďom nefungovala, lebo 10 plus 1 je 11, jeden kmeň tam chýba. Ten jeden kmeň, ktorý chýba, je kmeň Lévy, ktorí ani nemali svoj podiel a nebývali len na jednom území, ale oni bývali uprostred všetkých kmeňov. Takže oni sa občas rátali ako jeden kmeň z 12 a občas sa nepočítali. To, čo vlastne bolo, ako aj tu uvidíme naďalej, že to rozdelenie, ktoré sa uskutočnilo po Šalamúnovej smrti, nebolo pokojné rozdelenie, ale mnohé vojny sa viedli medzi Judskom a Izraelom. Brat proti bratovi išiel do vojny a o to smutnejšie je vlastne to všetko, čo sa udialo. A to všetko pre neposlušnosť Šalamúnovu. Z jednej strany naozaj je kráľ Šalamún jeden z najväčších mužov, o ktorom nám slovo Božie hovorí. A naozaj jeho múdrosť bola veľká. Mnohé slová, ktoré nachádzame v Biblii, ako sú napríklad kniha Prísloví alebo kniha Kazateľa, sú slová, ktoré sú veľmi múdre a veľmi hlboké a nás vedú k tomu, že by sme lepšie pochopili, aký je Boh, aby sme lepšie pochopili, aký sme aj my. Ale na druhej strane nachádzame, že Šalamún aj napriek tej svojej múdrosti, napriek tomu obdarovaniu, ktoré mu Boh dal, zabudol na Boha, ktorý mu toto všetko dal. Nech je nám Pán Boh milostivý, že by sme nikdy na Boha nezabudli. Že by sme nikdy dary, ktoré nám boli dané, aby sme nikdy s nimi nepohrdli
a že by sme ich nezneužili. Lebo to bude mať ťažké následky na náš život. Potrebujeme na každý deň múdrosť z hora. A Jakub nám v svojej epištole dáva slova povzbudivé, on hovorí, že keby niekomu chýbala múdrosť, môže si ju pýtať od Boha. A Boh ju štedro dá. Pán Boh nám dáva, chce nám dať múdrosť, ale s tou múdrosťou prichádza aj zodpovednosť. Nesmieme zabudnúť, odkiaľ sme prišli. Nesmieme zabudnúť, že všetko, čo máme, patrí Bohu. Čo máš, čo by si nebol dostal? To je otázka, ktorá odznieva v Biblii. A to môžeme aj my sami sa pýtať. Čo ja mám, čo by som od Boha nedostal, že by som sa s tým pyšnil? Nech nám je Pán Boh milostivý, že by sme jemu vzdávali česť a chválu za všetko, čo máme v našom živote.